Vitajte v Atene. Dnes sa budeme venovať jednej z mnohých výhod spolupráce s nami, našim bezproblémovým cestovným službám. Poďme preskúmať, ako funguje náš itinerár. Náš itinerár začína podrobnými informáciami o jazde. Dostanete jasné východiskové a cieľové destinácie pre každú jazdu. Uvádzame odkazy na mapy Google a obrázky, aby ste presne vedeli, kam idete. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Itinerár alebo cestovný plán dostanete e-mailom. V jeho hornej časti uvidíte svoje meno a ID, do východiskovú adresu, ID vašej práce, či adresu vašej práce, ako aj čas odchodu, príchodu a počet jazd, ktoré absolvujete. Nižšie nájdete zoznam vašich jazd. Táto konkrétna jazda sa uskutočňuje automobilovým prepravcom. Každá jedna jazda obsahuje dátum a čas odchodu alebo príchodu, 3 adresu s odkazom na mapy Google. Je obrázok miesta a satelitnú mapu so špendlíkom na presnú polohu. Ak vaša cesta zahŕňa akúkoľvek verejnú dopravu, vrátane autobusu, vlaku alebo letu, môžete si stiahnuť cestovný lístok z itinerára. Váš cestovný lístok bude pripojený k vášmu itineráru, pripravený na stiahnutie kedykoľvek. Itinerár dostanete samozrejme pred cestou. Budete v ňom mať aj adresu rodiny a ich kontakt. Aj keď sa mimoriadne pripravujeme, môže sa stať čokoľvek. Preto sme v prípade núdze k dispozícii 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Cestujete lietadlom? Odbavíme vás. Dopravné náklady hradíme tiež vopred, takže sa o ne nemusíte starať. V prípade meškania alebo zrušenia cesty sme tiež pripravení reagovať a zabezpečiť čo najhladší priebeh vašej cesty. Plánujete si vziať batožinu navyše? Žiadny problém. Stačí nás o tom vopred informovať a my sa o to postaráme. Nezabudnite však, že to prináša dodatočné náklady. Vždy odporúčame baliť sa naľahko, ušetríte tak peniaze a uľahčíte si cestovanie. Náš itinerár je navrhnutý s ohľadom na opatrovateľov. Naším cieľom je, aby vaše cestovanie prebiehalo čo najplynulejšie, aby ste sa mohli sústrediť na to, čo je skutočne dôležité. Poskytovanie výnimočnej starostlivosti tým, ktorí ju potrebujú. V spoločnosti Aténa si vážime našich opatrovateľov a snažíme sa vás podporovať v každom smere. Náš komplexný itinerár je len jednou z mnohých výhod, ktoré pri spolupráci s nami získate. Odporúčame vám, aby ste sa na nás kedykoľvek obrátili. Či už máte otázky týkajúce sa vášho itinerára, alebo potrebujete ďalšiu podporu, sme tu, aby sme vám pomohli. Vaša spokojnosť a úspech sú našimi hlavnými prioritami. Chcete sa dozvedieť o našich benefitoch? Kontaktujte nás ešte dnes!